Say one line and repeat after me. Keď poviem jeden riadok a opakujte po mne. Tadarajastamo bhavaha Tadarajastamo bhavaha Kamalabhadayaschaye Kamalabhadayaschaye Cheta etanapidham Cheta etanapidham Stitam sate prasidati Stitam sate prasidati. As soon as irrevocable loving service is coming. Takže hneď ako neodvrátiteľná oddaná služba established in the heart, je ustanovená v srdci, the effects of nature's modes of passion and ignorance, dôsledky chvály hmotnej prírody, vášne a nevedomosti, such as lust, desire, and hankering, ako napríklad žiadostivosť, túžba a ako silné túženie po niečom, disappeared from the heart. zmiznú zo srdca. Then the devotee is established in goodness, Vtedy je oddaný a ustálený, alebo je teda pozicionovaný do kvality dobra and he becomes completely happy. a bude úplne šťastný. So how do we know when we are in the level of nishta or steadiness? Takže ako vieme, či sme na úrovni ništy alebo stálosti? Number one, we are steady in devotional service. Poprvé, sme stáli v oddanej službe And we have control of our gross and subtle senses. a ovládame svoje hrubé a jemné zmysly. So this is the most important symptom of being in steadiness. A toto je ten najdôležitejší symptóm toho, že sme v stálosti. Secondary symptom is that we have consistently good qualities. Druhotná vlastnosť je, že máme neustále dobré vlastnosti. Like qualities like humility, tolerance, and kindness. Kvality ako napríklad pokora, znášanlivosť a láskavosť. So sometimes we will find a devotee who is steady, but he doesn't have so many good qualities. Ale niekedy nájdeme oddaného, ktorý je stále, ale nemá toľko dobrých vlastností. And also we may find someone who has good qualities, but he's not very steady in devotional Ale tiež service. môžeme nájsť niekoho, kto má veľa dobrých vlastností, ale nie je v oddanej službe veľmi stály. So according to the scriptures, the one who is steady, he is in a higher position than one who is not steady. Takže podľa písiem a je vo vyššej pozícii ten, ktorý je stály, ako ten, ktorý nie je stály. This is confirmed by Prahlad Maharaj in Srimad Bhagavatam. A toto potvrdzuje Prahlad Maharaj v Srimad Bhagavatame. Where he says that all the demigods become manifest in all their qualities in the body of one who has developed devotion for the Lord. Ktorý hovorí, že všetci polobohovia a všetky dobré vlastnosti sa prejavia v tele toho, kto vyvinul oddanosť najvyššiemu Pánu. And somebody who is not doing devotional service, A niekto, kto nevykonáva oddanú službu, engaged in material activities, ale zaoberá sa hmotnými činnosťami, has no good qualities. nemá žiadne dobré vlastnosti. Now, above these two symptoms, there is one very most important symptom. Ale okrem týchto dvoch symptómov je ešte jeden symptóm, ktorý je nad nimi a je najdôležitejší. This symptom is that he has fixed determination in chanting Hare Krišna. A tento symptóm je, že má takú fixované odhodlanie spievať Hare Krišna. So there's a verse, Kalikala Krisarpasya Tikshnatam Strasya Mahayam Govindanamadanena Daktayasya Kipasmatam. Have no fear of the sharp-fanged serpent of the Kali age. Takže vôbec nemaj strach pred kapucňami toho hada vo forme veku Kali. Apply to him the name of Govinda. A prosím, ako aplikuj meno Govinda. And Použij na meno Govinda. he will be burnt to ashes. A bude spálený na popol. So devotees come to the stage of Nishta when they chant their 16 rounds unfailingly. Že oddaný prichádza na úroveň ništy, keď bez akéhokoľvek zlyhania stále spieva 16 kôl. Without offense. Bez priestupkov. So these papers, you just keep it, we will use it later. Takže nechajte si prosím tie papiere, ešte neskôr ich použijeme. We just did the first of the verses and we will do the next ones. Teraz sme prešli ten prvý verš a potom ešte spravíme ďalšie dva.
So now we're just giving a short overview of what is steadiness and what is taste. Takže teraz dávame krátky prehľad o tom, čo je stálosť a čo je chuť. So we heard the symptoms of steadiness. Takže už sme počuli o symptómoch stálosti. That you're steady in devotional service. Že si stále v oddanej službe. Have sense control. Že ovláda svoje zmysly. Good qualities. Máš dobré vlastnosti. And determination in chanting the holy name. A máš odhodlanie spievať sväté meno. Now when you come to the level of taste, there are some more results. Keď prídeš na úroveň chuti, tak sú tam ďalšie výsledky. This is Sachinandan Swami quoting Bhajan Rahasya. A toto je citované z Bhajana Rahasy od Sachinandana Swamiho. Number 1, unlimited desire to hear and chant about Krishna. Takže poprvé, nekonečná túžba načúvať a ospevovať Krišnu. Number 2, all false identification of the body as the self is destroyed. Takže je zničené všetké falošné stotožňovanie s telom ako so samým sebou. All obstacles to advancement are destroyed. Všetky prekážky v pokroku sú odstránené. And Krishna steals your heart. Krišna ti ukradne srdce. So this is the level of taste. Toto je úroveň chuti. Sachinandan Swami prays, "O my Lord, wherever I am, I would like to be counted as one of your devotees." Sachinandan Maharaj sa modlí, o môj Pane, kdekoľvek som, tak chcem byť rátaný ako jeden z tvojich oddaných. Not the best devotee. Nie najlepší oddaný. I want to serve even the new devotees. Ja chcem slúžiť dokonca aj tým novým oddaným. So yesterday we were hearing how almost all of the inauspicious things are removed from the heart. Včera sme hovorili o tom, ako takmer všetky nepriaznivé veci zo srdca sú zničené. At the level of nishta. Na úrovni ništy. So for those of you who don't have this, we are giving this out again. Takže tí, ktorí nemáte toto, tak jedno vám dáme. This is a chart we gave out yesterday. Toto je tabuľka, ktorú sme rozdali už včera. And we discussed the right side of the chart yesterday, all the symptoms of unsteady devotional service. Oh, sorry, left side. Takže včera sme diskutovali o tej ľavej strane tohto grafu, o tých 6 úrovniach nestálej bhajana kri. So on the right side, there are some obstacles that are still there. Takže na 5. strane máme nejaké prekažky, ktoré sú tam stále prítomné. Give to everybody. Yes. Yeah. We have plenty. So, the right side of the chart že na pravej strane toho grafu are 5 persistent obstacles faced on the path to Nishta. 5 neustálych prekážok na ceste k nište. So we look at the bottom here. Nishta means to have the quality of steadiness. Ništa znamená, že máme vlastnosti stálosti. Though a person tries for steadiness in bhajan every day, hoci sa osoba snaží byť stála každý deň v svojom bhajane, while anarthas are still present, he will not attain it. Nezíska ju, kým sú anarty stále prítomné. This is due to these 5 persistent obstacles. Je to kvôli týmto 5 stále prítomným prekážkam. After the stage of anartha nivritti, po úrovni anartha nivritti, when these obstacles are almost completely destroyed, keď sú tieto prekážky takmer úplne zničené, one achieves steadiness. Získame stálosť. Thus the symptom of nishta is the absence of these 5 obstacles. Takže symptómom ništy je neprítomnosť týchto 5 prekážok. So we start from the bottom. Začíname od spodu. Laya, sleep. Laya, spánok. This happens when we are sometimes chanting in our japa, we fall asleep. Toto sa stáva niekedy, keď napríklad ako spievame svoju japu a zaspíme. Or we may be going to a Srimad Bhagavatam class and we fall asleep. Alebo napríklad prídeme na lekciu Srimad Bhagavatamu a zaspíme. During prasadam we don't fall asleep. Cez prasadam nezaspíme. So, yes, this is one problem. Toto je jeden problém. When we stay awake, and even when we read sometimes, we fall asleep. Niekedy, keď sme zobudení, dokonca niekedy, keď čítame, tak zaspíme.
Sometimes some devotee would ask me, how do I know if I'm a Brahmin? Niekedy sa ma niektorí oddaní pýtajú, ako viem, či som brahmana. I said, if you can read Prabhupada's books and not fall asleep, then you are Brahmin. Môžeš čítať Prabhupadové knihy a pritom nezaspíš, tak si brahmana. So, yes, Laya, sleep, this is an obstacle to steadiness. Takže Laya, spánok, toto je prekážka k stálosti, prekážka v stálosti. The second one, next, is vikshepa, or distraction. Druhá je vikshepa, alebo taká nepozornosť. This means while you are chanting Rozrušenie. your japa, something else is distracting you. To znamená, že keď spievaš svoju japu, tak niečo iné ťa rozrušuje, Like tvoju pozornosť. your mobile phone, Ako tvoj mobil, internet, like your children, tvoje deti. it could be anything. Mohlo by to byť čokoľvek. Or mainly it's your own mind. Ale väčšinou je to tvoja vlastná myseľ. Because when you sit down to chant, then your mind becomes very active. Pretože keď si sadneš, aby si spieval sveté meno, tak tvoja myseľ začne byť veľmi aktívna. So when you're able to control the distraction, then you're at the level of nishta. Že keď si schopný ovládať tieto rozruchy, tak vtedy si na úrovni ništy. So the third level, apratipati. Tretia úroveň je apratipati. Indifference or disinterest. Nezáujem, alebo taká ľahostajnosť. This means you're not sleepy, you're not distracted. To znamená, že nie si ani ospalý, ani rozrušený. But still, you don't feel like chanting. Ale stále nechceš čentovať. You don't feel like doing some devotional service. Nechceš robiť nejakú oddanú službu. Nechce sa ti robiť oddaná služba. This is another obstacle to steadiness. To je ďalšia prekážka v stálosti. Then the fourth is kashaya. Tretia je kašaja. Tendency towards bad habits. To je sklon zlozvyky. Like lust, anger, greed. Ako žiadostivosť, hnev, nenasytnosť, chamtivosť. So one of our devotees, Bhavananda, Jeden z našich oddaných, Bhavananda Prabhu, he asked Srila Prabhupada that, oh, I'm so lusty, my eyes go everywhere. a on sa pýta Šrila Prabhupada, ja som taký chtivý, moje oči idú úplne všade. And Prabhupada said, oh, that means you are going to go blind. A Prabhupada mu hovorí, to znamená, že oslepneš. So Bhavananda said, blind to material nature, I hope, Srila Prabhupada. A Bhavananda hovorí, ja dúfam, že ako slepý voči hmotnej prírode, Šrila Prabhupada. So Srila Prabhupada said, no, blind. A Šrila Prabhupada povedal, nie slepý. So we have this tendency towards enjoying material things. Že my máme tento sklon užívať si hmotné veci. Bad habits. Zlozvyky. This is another obstacle to steadiness in spiritual life. Toto je ďalšia prekážka v stálosti v duchovnom živote. And the last obstacle is rasasvada. A ďalšia prekážka je rasa svada. That means taste for sense pleasure. Znamená, že máme chuť na zmyslový pôžitok. And that means that when you're chanting your Hare Krišna, you cannot chant because you're thinking about something to enjoy. Znamená, že keď spievaš Hare Krišna, tak nemôžeš spievať, pretože premýšľaš nad tým, že by si niečo chcel užívať. So when these obstacles are removed, you become steady. Keď sú odstránené tieto prekážky, tak vtedy budeš stály. So this verse that we just read confirms this. Toto potvrdzuje ten verš, ktorý sme práve čítali. That here it says, kama, loka, lust and greed. Tu sa hovorí kama, loha, to znamená žiadostivosť a nenasytnosť. They're almost completely removed. Tak sú takmer úplne odstránené. So we come to the mode of goodness. Tam prídeme na úroveň dobra. So some of you we heard yesterday 75% of the dirty things are removed. Včera sme počuli, že má byť odstránených 75% tých nečistôt. And we come to goodness. Potom prídeme k dobru, ku kvalite dobra, na ništu. So this 75% means passion and ignorance. Týchto 75% znamená vášeň a nevedomosť. But not all completely. There's still a little bit there in the heart. Little tiny bit.
ale nie, že úplne sú vymazané, stále ešte trošku zostáva v srdci. But it is balanced. Ale sú vyvážené. You are not controlled by the lust or the anger or the greed. Takže nie si vtedy kontrolovaný chtivosťou, žiadostivosťou, hnevom alebo nenasytnosťou. So that is the nature of goodness. To je kvalita dobra. Goodness means balance of the modes. Dobro znamená, že tie kvality dobra sú vybalansované. Just like in Ayurvedic medicine, Ako napríklad ajurvédská medicína. then the doctor where he was teaching me, he said, Ayurvedic medicine means balanced. Ten doktor, ktorý ma učil, mi hovoril, že ajurvédská medicína znamená, že si vyvážený. That we have 3 different things in our body. When they are imbalanced, we get sick. Že v tele máme 3 rôzne veci a keď nie sú vyvážené, vtedy ochorieme. When they are balanced, then we are healthy. A keď sú vyvážené, vtedy sme zdraví. So we have 3 modes influencing us: goodness, passion, My ignorance. máme 3 kvality, ktoré nás ovplyvňujú. Dobro, vášeň a nevedomosť. And when they are balanced, we are healthy. A keď sú vyvážené, vtedy sme zdraví. So what of goodness means to be in a healthy living state of life. Takže kvalita dobrá znamená byť v zdravom stave života. Passion may be there, but it doesn't affect you. Môže tam byť prítomná aj vášeň, ale nemá na teba vplyv. You can use it for Krishna. Môžeš ju použiť pre Krišnu. Passion means to work very hard. A vášeň znamená, že tvrdo pracuješ. So we work hard for Krishna. A my pre Krišnu pracujeme tvrdo. So we use these lower modes in the service of Krishna. A my tieto nižšie kvality používame v službe Krišnovi. So now we're going to do a little exercise. A teraz spravíme malé cvičenie. We have many relationships in this world. V tomto svete máme veľa vzťahov. Some of us are mothers, some are fathers, Niektorí z nás sú matky, niektorí otcovia, some are husbands, some are wives, niektorí z nás sú manželia, niektorí sú zase manželky, some of us have friends. niekto z nás má priateľov. But actually, these are not eternal relationships. Ale v skutočnosti toto nie sú večné vzťahy. Our eternal relationship is with Krishna. Náš večný vzťah je s Krišnom. So here is a prayer which explains what is our eternal relationship. A tu je modlitba, ktorá vysvetľuje, aký je náš večný vzťah. So I will say one line and you can repeat after me. Takže poviem jeden riadok a môžete po mne opakovať. And after that we will say it together 2-3 times. A potom si to spolu povieme 2-3 krát. So we start. Chaitanya Radasamui, Chaitanya Radas. Chaitanya Radasamui, Chaitanya Radas. Chaitanya Radasamui, Taradasetas. Chaitanya Radasamui, Taradasetas. Together. Chaitanya Radasamui, Chaitanya Radas. Chaitanya Radasamui, Taradasetas. Again. Chaitanya Radasamui, Chaitanya Radas. Chaitanya Radasamui, Taradasetas. Okay, I'll read the translation. Takže ja teraz prečítam ešte ten preklad. I am a servant of Lord Chaitanya. Som služobník pána Chaitanya. A servant of Lord Chaitanya. Služobník pána Chaitanya. I am a servant of Lord Chaitanya. Som služobník pána Chaitanya. And a servant of his servants. Služobník jeho služobníkov. So now I would like to do a little exercise. Teraz by som chcela spraviť také malé cvičenie. For those of you who have your japa beads, you can chant on your beads. Takže tí, ktorí tu máte svoju džapu, tak môžete spievať na svojej džape. If you don't have your beads, then you can just chant like japa fashion. A keď tu nemáte džapu, tak môžete spievať, ako keby ste spievali na džape. And the idea is this, that when we chant our japa, sometimes our mind goes to the different relationships we have in this world. Keď spievame džapu, tak niekedy naša myseľ odchádza za rôznymi vzťahmi, ktoré máme v tomto svete. Sometimes we think about our friends. Niekedy premýšľame nad našimi priateľmi. Sometimes we think about our family. A niekedy premýšľame nad našou rodinou. Sometimes we think about the people at our work. Niekedy premýšľame nad ľuďmi v našej práci.
But it's better to think about Lord Chaitanya. Ale je lepšie premýšľať nad Pánom Chaitanyom. Because that is who we have, that is our eternal relationship. Pretože to je náš večný vzťah. So here, it's just a simple exercise. Čiže to je jednoduché cvičenie. While you're chanting, if your mind goes away, just remember this verse. Keď spievaš a tvoja myseľ odíde preč, tak si spomen na tento verš. Just for today. Iba dnes. And you can try it a little bit also tomorrow. A trošku to môžete vyskúšať aj zajtra. Okay, so we will just chant, right? Not together. Teraz budeme chantovať, nemusíme spolu. At your own speed. A každý svojím vlastným tempom. Hare So this is just a simple exercise that you can do sometimes when your mind is going to somebody and you would prefer to have your mind on the holy name. Že toto je jednoduché cvičenie, ktoré môžete spraviť, keď vaša myseľ blúdi za niekým iným a chcete, aby vaša myseľ bola sústredená na sväté meno. Substitute that person with Lord Chaitanya. Nahradte tú osobu Pánom Chaitanyom. That would be your eternal relationship. To je váš večný vzťah. So now I would like to discuss a little bit about the middle level of chanting. Teraz by som chcela trošku diskutovať o strednej úrovni spievania. That is called Nam Abhas. Teraz sa volá Navabhasa. That is when you realize that the name of Krishna and Krishna are the same. To je úroveň, keď si uvedomíš, že meno Krišna sa od Krišnu nelíši. It is after the heart becomes clean up to the level of Nishta. Deje sa to potom, čo sa srdce očistí až na úroveň Nishta. After you have succeeded to clean the heart almost completely, 75%. Potom, čo si už takmer úspešne sa ti podarilo vyčistiť srdce na 75%, then you can expect these results. vtedy môžeš očakávať, že prídu tieto výsledky. First of all, the level of steadiness, steady, firm faith. Takže poprvé je to úroveň stálej, pevnej viery. Second, all your sinful reactions are finished. Po druhé, všetky hriešné reakcie sú už zničené. Third is liberation from the effects of Kali Yuga. Tretie je oslobodenie od následkov Kali Yugy. Prabhupada was asked by a reporter, what is the symptom of liberation? Takže jeden reportér sa spýtal Prabhupádu, aký je symptóm oslobodenia. Prabhupada said that you are fearless. Prabhupád povedal, že nemáš strach. So
The fourth result is that you become fearless. A štvrtý výsledok je, že budeš bez strachu. The fifth result is protection from ghosts and adverse planets. Bad. Takže ďalší symptóm je, že si ochránený od vplyvu duchov a zlých planét. So you don't need to go to the astrologer after Namabas. Po úrovni Namabasa už nemusíš chodiť astrologovi. Because the planets, they cannot touch you. Pretože tie planéty, oni ťa neovplyvnia. Number 6 is you get 4 kinds of enjoyment. Číslo 6 je, že budeš mať 4 druhy pôžitku. The 4 goals of life. 4 ciele života. Dharma, Artha, Kama, and Moksha. Dharma, Artha, Kama a Moksha. Means you will become completely religious. Čo znamená, že budeš úplne zbožný. Automatically. Automaticky. You will get all kinds of enjoyment. Získaš všetky druhy pôžitku. You will get all kinds of money. Získaš peniaze. And you will get liberation. Budeš oslobodený. They will come to you and beg to engage them in your service. Oni k tebe prídu a budú ťa prosiť, aby si ich použil v svojej službe. Just by chanting Hare Krishna. Len tým, že budeš spievať Hare Krišna. But this is not the pure level of chanting. Ale toto nie je ešte čistá úroveň This spievania. is the middle level, Toto je Namabasa. stredná úroveň spievania Namabasa. And number 7, the 7th result is spiritual happiness. A po 7. výsledok je, že budeš mať duchovné šťastie. So this is also the level of Nishta. To je tiež úroveň ništy. When the symptom is that you're always happy. Jeden zo symptómov je, že si neustále šťastný. So if you're not always happy, that means you're not at Nishta. Že aj nie si stále šťastný, tak to znamená, že ešte nie si na úrovni ništa. You still have some work to do. Stále ešte musíš na sebe pracovať. So Cheta Eta Anavitam means piercing the heart. Takže Cheta Eta Anavitam znamená prebodnúť. So what is piercing the heart? Takže čo bodá srdce? That is passion and ignorance. Znamená vášeň a nevedomosť. Who can give me an example of how somebody in passion feels some pain in the heart? What is an example of? Takže môžete mi dať nejaký príklad toho, že keď je niekto vo vášni, tak ako cíti, že mu tá bolesť bodá srdce? Heart attack, yeah, that's the ultimate pain in the heart. Infarkt, tak to je tá konečná bolesť srdca. Huh? Jealousy, Yeah. Čiže jealousy, žiarlivosť. Yes. And he's not recognized. Yeah, if you feel, oh, nobody is recognizing me, then you feel pain in the heart. Keď máš pocit, že nikto ťa neocení, tak vtedy cítiš bolesť v srdci. And people in passion, they want to get so many things. When you don't get it, you feel pain in your heart. Takže ľudia, ktorí sú vo vášni, chcú získať toľko vecí, a keď ich nezískajú, tak cítia bolesť v srdci. Maybe you want to have a nice, beautiful house in Hawaii or some very beautiful place. Možno chceš mať nejaký krásny dom na Havaji alebo na nejakom krásnom mieste. And if you don't get it, you feel pain in the heart. A keď ho nezískaš, tak ťa bolí srdce. Or maybe you just want to have a lot of money. A možno len chceš byť veľmi bohatý. And you try very hard and you don't get and you feel pain. A veľmi sa snažíš a sa ti to nedarí, tak potom cítiš bolesť. Or maybe you are in the school and you have to take exams. A možno chodíš do školy a musíš ísť na skúšku. And the exams are giving you pain in the heart. A tie skúšky ti dávajú bolesť v srdci. So this is the symptom of passion. Toto je symptóm vášne. And ignorance is also, there are people in ignorance and this ignorance gives pain in the heart. Sú ľudia, ktorí sú v kvalite nevedomosti a táto nevedomosť spôsobuje bolesť v srdci. What is the symptom of ignorance? What activities do people in ignorance do? Aký je symptóm nevedomosti? Aké činnosti robia ľudia, ktorí sú v nevedomosti? Sleeping. Takže spia. I think that may not give pain in the heart, but it may try to get away from the pain in the heart by sleeping. Tým spáním to im nespôsobuje bolesť v srdci, ale oni sa tým môžu snažiť ako uniknúť tej bolesti v srdci. Of course, it depends which dreams you have. You make it pain in the heart from sleeping too. Záleží na tom, aké máš sny, aj to ti môže spôsobiť bolesť v srdci. What are other examples of ignorance? Aké sú ďalšie príklady nevedomosti?
Madness? Yeah, madness. Yeah. Šialenstvo. Intoxication, very good. Takže intoxikácia, veľmi dobrá. Because they drink to forget, Že oni pijú, aby zabudli. but the drinking gives them pain and in the body and in the heart also. Ale to pitie alkoholu im spôsobuje bolesť aj v tela, aj v srdci. Pain in the head too, I think. A tiež aj bolesť v hlave. I mean, I don't know, but Ako neviem, ale počula som o tom. yes. Maybe tendency to do illegal things. Yes, tendency to do illegal things. Sklon robiť zakázané veci. So then you're always in anxiety. Vtedy potom si neustále v úzkosti. Maybe I will get caught. Možno ma chytia. Any other examples? Ešte nejaké ďalšie príklady. So when you come to goodness, this pain is finished. Keď prídeš na úrovni dobra, tak táto bolesť skončí, potom si šťastný. You're very, very happy. Si veľmi, veľmi šťastný. So the symptom of passion means desire to get something. Takže symptóm vášne je túžba niečo získať. Symptom of ignorance is when you lament because you lost something. Takže a symptóm nevedomosti je, že nariechaš, pretože si niečo strátil. So when you become, at this time, free from these things, you become a brahmana in goodness. A keď sa oslobodíš od týchto vecí, tak sa z teba stane brahmana, budeš v kvalite dobra. So Srila Prabhupada explained that what it means to come to this level, Šrila Prabhupada vysvetlil, čo to znamená prísť na túto úroveň. that now I will devote my life to devotional service to Krishna. Že teraz svoj život zasvetím oddanej službe Krišnovi. When you have this attitude, Srila Prabhupada said, then you are on the level of a brahman. Keď máš túto úroveň, potom si na úrovni brahmana. Bhakti Charu Maharaj was talking with Srila Prabhupada. Bhakti Charu Maharaj sa hovoril so Šrilom Prabhupádom. Prabhupada said to him, you have spent billions of lifetimes in sense gratification. Prabhupada mu povedal, strávil si miliardy životov uspokojovaním zmyslov. Just give this one life to Krishna. Daj iba tento jeden život Krišnovi. And if you want, you can have billions or more lives. A keď chceš, tak môžeš mať miliardy ďalších životov. So the summary of Nishta, Prabhupada said, Takže sumár tej ništy, ako hovoril Prabhupada, I will give this one life to Krishna. že dám tento jeden život Krišnovi. So when you have this determination, then you can come to the level of Nishta or steadiness. A keď máš toto odhodlanie, tak môžeš prísť na úroveň ništy alebo stálosti. So now we will go to verse 20. What happens when you come to this level of goodness? Teraz ideme k veršu 20, čo sa deje, keď prichádzaš na úroveň dobra. This is on the first paper I gave you. Je to na tom prvom papieri, ktorý som vám Second. dala. Druhý verš. Second verse. Druhý verš. So I will sing one line and you can repeat after me. Takže ja zaspievam jeden riadok a môžete opakovať po mne. Evam pasana manaso Bhagavad Bhakti Yogataha Bhagavad Tattva Vigyanam Mukta Sangha Sajayate Thus established in a mode of unalloyed goodness. A takto situovaný v kvalite neochveného dobra. The man whose mind has been enlivened Človek, ktorého myseľ bola oživená by contact with devotional service to the Lord, kontaktom s oddanou službou Pánu, gains positive scientific knowledge of the personality of Godhead, získava pozitívne vedecké poznanie o najvyššej osobnosti božstva in the stage of liberation na úrovni oslobodenia from all material association. od všetkej hmotnej spoločnosti. So, person, if you do service to Krishna, you become enlivened. Takže ak robíte službu pre Krišnu, tak budete tým taký oživený, povzbudený. And you become happy. Budete šťastní. Now, all these verses, here again it says, Cheta, evam prasanamanaso. Tieto verši, toto znova sa hovorí etam četo prasana manaso. That everything is happening in the heart. Všetko sa deje v srdci. First, verse 17, when we chant, the Lord is in the heart, cleaning the heart. Vo verši 17, keď spievame, tak tam je Pán a vtedy čistí to srdce. He's taking out the material desires. Vtedy berie odtiaľ preč hmotné túžby.
In verse 18, almost everything in the heart, dirty desires are removed. Takže vo verši 18 takmer všetky túžby zo srdca sú už dané preč. Now verse 19, lust and greediness, passion and ignorance are removed. A vo verši 19 je chtivosť, nenasytnosť a hnev odstranený. And now your heart becomes joyful. A teraz už tvoje srdce začína byť radosné. So as soon as you realize that I have nothing to do with this material world, then you become happy. Takže hneď ako si uvedomíš, že ja nemám nič spoločné s týmto hmotným svetom, tak potom budeš šťastný. Just like now people are working to increase the fever of their disease, material disease. Takže teraz ľudia, oni pracujú, aby zvýšili horúčku svojej hmotnej choroby. She probably tells a story of a man who had a wife and a maidservant. Šla pravda hovorí príbeh o mužovi, ktorý mal manželku a služku. So both of them were sick. Obidve boli choré. Doctor came. Prišiel lekár. Doctor said, "Oh, your wife is not very sick. She just has what, 37, is like 38, like that is low, right? Yeah, 37 is low. Okay. Your wife has only 38 fever." Doktor hovorí, ako to je v poriadku, ako tvoja žena nie je veľmi chorá, ona má len 37 horúčku. But your servant is very sick. She has 42. Ale tvoja služka, tá je veľmi chorá, tá má 42 stupňov teplotu. So when the wife got angry, she said, "I should have 42, she should have 38. A potom sa tá žena nahnevala a ona hovorí, ako ja by som mala mať 42, ona by mala mať 37. So that is how people are in this world. Takíto sú ľudia v tomto svete. I should have all the cars, I should have all the money. Ja by som mala Why she should have? ja by som mala mať všetky tie auta, všetky tie peniaze, prečo by to mala mať ona? But all these things are simply increasing the fever Ale všetky tieto veci jednoducho len zvyšujú tú horúčku. if we do not use them for Krishna service. Ak ich nepoužívame na službu Krišnovi. Srila Prabhupada once said that, yes, America has so many zeros. Šla Prabhupada raz povedal, áno, Amerika má toľko nul. They have education, that's a zero. Majú vzdelanie, to je nula. Money is the zero. Peniaze, to je nula. Skyscrapers are zero. Mrakodrapy, to je nula. So, but if you put one in front, it becomes very valuable. Ale keď jednotku dáš pred nich, tak budú mať veľkú hodnotu. So we have so many zeros. If we put Krishna in front, it becomes very valuable. Takže my máme toľko nul, ak pred nich dáme Krišnu, tak tie nuly začnú mať veľkú hodnotu. But unfortunately, people want to increase the fever rather than to take away the fever. Ale bohužiaľ ľudia si chcú tú horúčku zvýšiť namiesto toho, aby si ju stlmili. So here, this description is when the disease is over and the fever stops. Takže tento popis opisuje, že aké to je, keď už skončí tá choroba a klesne horúčka. So right now, the whole world is suffering from a fever of material disease. Práve teraz celý svet trpí kvôli horúčke hmotnej choroby. So when we come out of this material conception of life, then we can be truly happy. Takže keď už budeme mimo tejto hmotného poňatia tohto sveta, tak potom budeme skutočne šťastní. So a devotee should never be unhappy. Že oddaný by nikdy nemal byť nešťastný. When I live in India, Ja žijem v Indii. and I went to visit a temple in Jaipur. A keď som išla navštíviť chrám Jaipura, And the temple is in the center of the city. a ten chrám je v strede toho mesta. And 4 o'clock in the morning, people are running in the streets and they're shouting, Govinda, Govinda, Govinda. A o 4 ráno ľudia vybehnú do ulice a začnú kričať Govinda, Govinda, Govinda. They're running to see the Lord at 4:30 arti. A oni všetci bežia, aby videli pána na Arati o 4:30. They're very happy. Sú veľmi šťastní. And if you come there, there will be so many people giving you prasadam, food to eat. A keď tam prídeš, bude tam toľko ľudí a všetci ti dávajú prasada a jedlo, aby jedlo. They buy and they give to everybody. Oni kúpia a rozdávajú. So everybody is very happy there. A vtedy tam je každý šťastný. And the center is Govinda, Krishna. Centrum je Govinda, Krišna. So here this verse says, we have to apply this science of bhakti. A tento verš hovorí, musíme aplikovať túto vedu o bhakti. And then we will get some taste. A potom získame chuť. Now,
even at the beginning, when we start our devotional service, we have a little taste. Že aj na začiatku dokonca, keď začíname so svojou oddanou službou, tak máme trošku chuti. Now, this taste, how will this taste help us in devotional service? Ako nám pomôže táto chuť v oddanej službe? The taste, whatever taste we get now in the beginning, will make very strong our faith and our intelligence. Všetká chuť, ktorú teraz na začiatku získame, tak veľmi posilní našu vieru a našu inteligenciu. So sometimes when we are tempted to go back to our bad habits, then we will be able to say no. Takže niekedy potom, neskôr, keď nás naše zlozvyky zase budú pokúšať, tak budeme schopní povedať nie. So this is the benefit of having some taste. A toto je ten výsledok toho, že keď máme nejakú chuť. Just like there is a verse in Bhagavad Gita V Bhagavad Gita je verš, that by performing devotional service, že konaním oddanej služby we get a higher taste. získame vyššiu chuť. I remember when I first came to the temple, I started to chant and I had little taste for chanting. Pamätám si, keď som prvýkrát prišla do chrámu, začala som spievať a iba mala som trošku chuti spievať. After 5 months, then I stayed overnight for the weekend. A po 5 mesiacoch som tam zostala prespať cez víkend. And by association with a very nice kirtan singer, Vishnujan Maharaj, that taste became very big. A vďaka spoločnosti s veľmi pekným ako kirtan lídrom Vishnujan Maharajom, tak moja chuť veľmi zosilnila. I got a higher taste. Získala som vyššiu chuť. And I never left the temple after that. A potom som nikdy neopustila ten chrám. So you get a higher taste. Takže získaš vyššiu chuť. And this will help you to strengthen your faith. A to ti pomôže posilniť svoju vieru. The second thing that taste helps us in the early stages Takže druhá vec, ktorá nám pomáha chuť a v tých začiatočníckych štádiách, is it destroys ignorance. že ničí nevedomosť. It fixes us, and just like in the beginning, chanting might be difficult. Upevňuje nás a ako na začiatku to spievanie môže byť ťažké. It may be bitter like medicine. Môže byť horké ako lieky. But after chanting and practicing for some time, it becomes very sweet. Ale po určitej dobe spievania a cvičenia si toho, tak začne to byť veľmi sladké. So before we come to the level of complete taste, we struggle to chant. Takže predtým, ako prídeme na úroveň úplnej chuti, tak zápasíme s tým, aby sme spievali. Sometimes when we are chanting, our mind goes away to material things. Niekedy, keď spievame, tak naša mysl si ulieta k hmotným veciam. And we think, how did my mind go there? A rozmýšľame, ako mi tam mohla uletieť mysl. But when you come to the level of taste, then when we chant, sometimes our mind just goes to Krišna. Ale keď prídeš na úroveň chuti, keď spievaš, tak potom naša mysl ide ku Krišnovi. We might just be a little bit inattentive, but our mind just goes naturally to Krišna. Možno budeme trošku nepozorní, ale naša mysl pôjde prirodzene ku Krišnovi. And we think, how did my mind go to Krišna? A my sa budeme pýtať, ako je to možné, že moja mysl je priťahovaná ku Krišnovi. So it's the opposite of the beginning. Takže to je opak toho začiatku. Beginning, our mind goes to some material thing. Na začiatku naša mysl ide k hmotným veciam. And later on, our mind just goes to Krišna somehow. We don't even know how. A neskôr nejak, a my nevieme, jak naša mysl je priťahovaná ku Krišnovi. So this is the level of taste. Toto je úroveň chuti. Now, another symptom of taste Ďalší príznak chuti is that even if you do some little service, you cannot stop. You're so happy to do that. že dokonca, keď spravíš trošku len malú službu, nemôžeš s tým prestať, si z toho taký šťastný. You feel ecstasy just by cleaning the floor of the temple. Len keď umývaš dlášku chrámu, tak cítiš extázu. You cannot wait till you put your hand in your bead bag and start chanting. A nevie sa už dočkať, kedy dáš ruku do svojho vrecka, že začneš chantovať. You think about it, oh, how I will chant now. A premýšľaš o tom, už sa teším, ako budem spievať. So this is the level of taste. Toto je úroveň chuti. Now, sometimes though, there's a little bit of false ego there, even in the level of taste. Ale niekedy aj na úrovni chuti je trošku falošného ega. So what could that be? What is that false ego in the level of taste?
Takže čo by to mohlo byť, čo je toto falošné ego na úrovni chuti? First is maybe you're attached to the happiness that you get. You're so happy and you get attached to that. Takže poprvé, môžeš byť veľmi šťastný z toho a priputne sa k tomu. You get attached to being happy all the time. Takže budeš priputaný, že si neustále šťastný. A second problem with, or second influence of false ego Druhý vplyv falošného ega is sometimes you still have some bad habits due to offenses to devotees. že má stále nejaké zlozvyky kvôli priestupkom, ktoré si spravil voči oddaným. So this is the level of taste. Toto je úroveň chuti. Now, in the last verse for today, we will hear V poslednom verši, ktorý dnes budeme počuť, about a knot in our heart. takže v tomto verši budeme počuť o úzle, ktorý je v našom srdci. So I will sing one line and you repeat after me. Takže ja zaspievam jeden riadok a vy po mne opakujte. Vidyate hridaya grantish, Vidyate hridaya grantish, Chityante sarva samshayah, Chityante sarva samshayah, Shiyante chasya karmani, Shiyante chasya karmani, Dishte vatmanishvare. Dishtai vatmanishvare. Thus a knot in the heart is pierced. A takto je ten úzol v srdci preseknutý. All misgivings are cut to pieces. Všetko nešťastie je rozsekané na kusy. The chain of fruitive actions is terminated A reťaz plodonosných činností je ukončená, when one sees the self as master. keď človek uvidí sám seba ako pána. So this is what happens after ruchi, or taste. Toto sa deje po ruči alebo chuti. We all have a knot in our heart. Všetci máme v srdci úzol. Whoever is in this world has a knot in the heart. Každý, kto je v tomto svete, má v srdci úzol. Does anybody know what is the name of this knot in the heart? A každý vie, ako sa volá a tento úzol v srdci. Teda vie niekto, ako sa volá tento úzol v srdci. There is an English name and a Sanskrit name. Existuje k tomu anglické slovo aj sanskrit slovo. Sanskrit is one word, English is two words. Takže v sanskrite je to jedno slovo a v angličtine sú to dve slova. Anybody know or can guess? A chcete si uhadnúť, typnúť, alebo vie niekto? False ego. Yes, Falošné ego. false ego, ahankara. Ahankara, falošné ego. Ahankara. So this is the knot. Toto je ten úzol. Now, if you have a knot, if you tie something, that means you're tying one thing and another thing together. Keď robíš úzol, to znamená, že spájaš dve veci. So ahankara is tying two things together. Takže ahankara spája spolu dve veci. Who knows what are those two things? A kto vie, čo sú tieto The dve knot veci? in our heart is something is being tied together by this knot in our heart. Čiže čo je zviazané týmto úzlom v našom srdci? Yes? Soul and body. Soul and body, yes. Duša a telo. Matter and spirit Hmota a is tied together. duchovná zložka sú spolu zviazané. So this is why we stay in this body. Toto je dôvod, prečo zostávame v tomto tele. That we're connected by this knot of false ego. Že sme spojení týmto uzlom falošného ega. We're tied here. Sme tam zauzlované. And all the attachments we have is another knot on top of the knot on top on top on top. A všetky ďalšie tie priputanosti, ktoré máme, to sú ďalšie uzly na tomto uzli a ďalšie uzly na nich a na nich. If we don't use it for Krishna. Ak to teda nepoužívame pre Krišnu. So your husband, your wife, that's another knot, the child is another, the house, the car, Takže a tvoj manžel, manželka, dieťa, auto, všetko je the to friends, ďalší everything. uzol, tvoje priatelia, všetko. If you don't use it for Krishna. Ak ich nepoužívaš pre Krišnu. Use for Krishna, then it helps you to be liberated. Ak ich používaš pre Krišnu, tak ti pomáhajú sa oslobodiť. But if you don't, then you have many, many knots in the heart. Ale keď ich nepoužívaš, tak máš v srdci veľa, veľa uzlov. So when this knot is cut to pieces, Keď je tento uzol rozsekaný na kusy, then you get liberation. potom získaš oslobodenie. So liberation means that simultaneously you do devotional service Takže oslobodenie znamená, že zároveň robíš oddanú službu
And you try to avoid offenses. Snaží sa vyhnúť priestupkom. Two things, positive and negative. Dve veci, pozitívne a negatívne. So here also it says, Shiyante chasi karmani, that your karma is also finished. Takže tu je tiež povedané Shiyante a chasi karmani, že tvoja karma je úplne zničená. Prabhupada gives the example of chickpeas. A Prabhupada dáva príklad hrášku, nie, ciceru. If you plant chickpeas in the ground, they will grow. Ak cicer zasieš do zeme, tak začne rásť. But if you fry the chickpeas first and try to plant, they will not grow. Ale ak ten cicer najskôr upražíš a potom ho budeš snažiť sa zasedieť, tak vtedy nevyrastie. So we have many seeds of desire in our heart. My máme veľa týchto semienok túžieb v našom srdci. They are compared to these chickpeas. A oni sú prirovnávané k týmto cicerovým zrniečkám. And they are ready to grow. Ale sú pripravené, že začnú rásť. But if we fry them, then they will not grow. Ale keď ich upražíme, tak nevyrastú. So how to fry these material desires in your heart? Takže ako upražiť hmotné Seeds. túžby v tvojom srdci, tieto Right. semienka? Chanting Hare Krishna, doing devotional service. Tým, že budeme spievať Hare Krišna, konať oddanú službu. And then they get fried, Oni sa potom and they pražia will not grow. a nevyrastú. Now, in the purport of this verse 21, Prabhupada gives a very nice sentence here. Takže vo význame k tomuto 21. veršu Prabhupada uvádza jednu veľmi peknú vetu. That Krishna in the heart, he turns on the light Že Krišna v srdci zapína svetlo of pure knowledge čistého poznania within the heart. v srdci. So therefore, a devotee cannot stay in darkness. A preto ten nemôže zostať v temnote. And what about the knot in the heart? How does the Lord deal with that? A čo ten uzol v srdci? Ako to Pán rieši? Prabhupada says the Lord personally comes and unties the knot in the heart. Prabhupada hovorí, že Pán prichádza osobne a osobne rozuzlí ten uzol. So when we chant Hare Krishna, the Lord, at one point, he will switch on the light and he will untie the knot. Takže keď spievame Hare Krišna, v jednom bode Pán zapne svetlo a rozuzlí ten uzol. So this is the level of steadiness and taste. Toto je úroveň stálosti a chutí. So if we continue to chant the holy name, we can expect to come to this level. Ak budeme pokračovať v spievaní svätého mena, tak môžeme čakať, že prídeme na túto úroveň. Now, I would like to read a few quotes of Srila Prabhupada on different kinds of services. Takže teraz by som chcela prečítať pár citátov Šrilu Prabhupádu ohľadne rôznych druhov služieb. In 1975, he was glorifying Sankirtan V 75. oslavoval Sankirtan and book distribution. a rozdávanie kníh. He said Vishvamitra performed heavy austerity for 60,000 years. Povedal, že Višvamitra vykonával veľmi ťažké odriekanie 60,000 rokov. And devotees who go out on Sankirtan get the same benefit in a few days of Sankirtan. Povedal, že oddaní, ktorí idú von na Sankirtan, tak rovnaký úžitok získajú za pár dní Sankirtan. So if you go on Harinam book distribution, Takže ak ideš na Harinam alebo rozdávaš knihy, like 1 week is equal to 60,000 years of austerity in Satyuga. tak jeden týždeň sa rovná 60,000 rokov odriekania v Satyuge. So you are very fortunate. Máte veľké šťastie. This is in the eyes of Srila Prabhupada. He Toto je says. očami Šrilu Prabhupádu, on to vidí. Now another time he said, Pujari is the highest. A inokedy sa povedal, že Pujari je na najvyššej úrovni. This was in Vrindavan. Toto povedal vo Vrindavane. Because everybody wanted to go back to the west, nobody wanted to stay in Vrindavan and be Pujari. Všetci chceli ísť a naspäť na západ a nikto nechcel zostať vo Vrindavane a byť Pujari. So Srila Prabhupada said the highest service a human being can perform is to be a Pujari. Šrila Prabhupada povedal, že najväčšia služba, ako ľudská bytosť môže vykonať, je to, že bude Pujari. Because although the Pujari has a material body, he serves the Lord. Pretože hoci Pujari má hmotné telo, slúži Pánu. He wakes up Krishna, bathes, dresses, and feeds him. Zobudza Krišnu, kúpe ho, oblieka a krmi. These are activities of the spiritual world. Toto sú činnosti duchovného sveta. But the Pujari does them in this world. Ale Pujari ich robí už v tomto svete. He said this person is liberated. Hovorí, takáto osoba je oslobodená.
And he also said you must decorate the deities very nicely. Tiež povedal, božstva musíte veľmi krásne zdobiť. If you decorate the deities, you are decorating your heart. Ak zdobíte božstva, tak zdobíte svoje srdce. Now I'd like to give an example of somebody who has taste for By som chcela dať príklad niekoho, kto má chuť v Krišnovi. This is a dog in Radha Kund Toto je in Vrindavan. pes pri Radhakunde vo Vrindavane. Sachinandan Swami accepted this dog as one of his shiksha gurus. Sačinandana s vami prijal tohto psa ako jedného zo svojich šiksha gurov. Not Diksha Guru. Nie Diksha guru. And somebody got confused in one class and said, how can he have his... Niekoho to zmiatlo na jednej lekcii a pýtal sa, ako je možné, že jeho guru je pes. Because we can learn from everybody in this world. Pretože môžeme sa učiť od každého v tomto svete. So here he says, Sachinandan Swami is writing this. A tu píše Sačinandana s vami. I cannot wait to tell you about one of my exalted Shiksha Gurus from Braj. Nemôžem sa už dočkať, že vám porozprávam o jednom mojom znešenom guruovi z Braže. The black dog. O čiernom psovi. One morning, I was peacefully chanting japa. I heard him for the first time. A jedno ráno, keď som pokojne spieval svoju džapu, tak som ho prvýkrát začul. He was moaning with heart-rending intensity. A on zavial s takou intenzitou, že to ako z toho kúkalo srdce. There was something almost human in his moaning, V jeho zavianí bolo niečo až také ľudské. which made me get out of my room at once to see if I could help him. A čo ma prinútilo, aby som vyšiel z izby a pozrel sa, čo mu môžem nejak pomôcť. But when I opened the gate and looked for him, he had gone. Ale keď som otvoril dvere a hľadal ho, už tam nebol. The next morning, he was back wailing even louder. A na druhé ráno tam bol znova a on plakal ešte hlasnejšie. This time I found him. A teraz som ho už našiel. He was middle-sized. Mal taký stredný vzrast. His head was pointed beyond Radha Kund, A jeho hlava smerovala k Radhakundu. towards the direction of Lalita Kund. Smerom k Lalitakundu. He was sobbing, whining, wailing. On plakal a ako nariekal, vzdýchal. He was beside himself with grief. A on bol plný žialu. He had melted the hearts of 2 monkeys, A roztopil srdcia 2 opic, who are usually quite self-centered. ktoré sú väčšinou dosť egocentrické. They had come over and were trying to comfort him A oni k nemu prišli a snažili sa ho utešiť. by caressing his neck and head. Tým, že škrápkali jeho hlavu a krk. Mumbling some encouragement into his ears, A ešte mu do uší mrmali aj nejaké povzbudivé slova. one into the left and the other into the right. Jedna do pravého ucha, druhá do ľavého. The pitiable cry of this dog was raw emotion. A ten žalostný nárek toho psa, to bola úplne ako taká obnažená emócia, Expressing an absolute need, ktorá vyjavovala absolútnu potrebu, which couldn't tolerate any further delay. ktorá proste už nemohla byť odložená. When he noticed I was watching him through the gate, Keď si všimol, že ho sledujem cez bránu, he quickly composed himself, tak sa dal do pôvodného stavu. clearly embarrassed by my intrusion, and left. A očividne bol zahambený tým, že sa na ňo pozerám a on potom odišiel. No mistake, I saw tears in his eyes. Úplne bez pochyby, ja som videl, že v očiach má slzy. So I will just explain a little bit about the monkeys of Vrindavan. A ja teraz ako vysvetlím niečo o opiciach z Vrindavanu. Monkeys and dogs are enemies. Opice a psi sú veľkí nepriatelia. The dogs chase the monkeys to bite them. A psi naháňajú opice, aby ich pokúsali. So it's quite amazing if the monkeys are friendly to the dogs. Takže je to úžasné, keď vidíme, že opice sú priateľské k tým psom. But this was not the only time one of my friends saw a similar thing happen. A toto nie je jediný krát, čo sa to stalo. Jedna z mojich priateľov videla niečo podobné. She was riding her bicycle very fast, Veľmi rýchlo išla na bicykli. and in front of her path was a dog sleeping. A vpredu na tej ceste spal pes. And so one monkey came and pulled the dog by the leg out of the way.
A prišla opica a stiahla toho psa takto za nohu, aby ho ona neprešla tým bicyklom. And so sometimes it happens only in Vrindavan, Takže takéto veci sa niekedy stávajú, ale iba vo Vrindavane. that the animals who are enemies become friends. Že zvieratá, ktoré sú nepriatelia, že sa spriatelia. So here this dog, he said, a few days passed, no dog. A tak som si povedala, ako pár dní prešlo a žiadny pes. Then I met him again in the temple of Radha Gopinath. A potom som ho znova stretol v chráme Radha Gopinatha. He sat quietly before the deities. Sedel ticho pred božstvami. This time, only those beautiful tears glittered in his eyes. Ale tentokrát som videl iba tie krásne slzy, ako som ho lesknul v očiach. This time, I did not want to disturb him and spoil his ecstasy. A teraz som ho nechcel vyrušiť a teraz som ho nechcel vyrušovať a zničiť jeho extázu. This time I realized the first time I'd seen him, Teraz som si uvedomil, že prvýkrát, čo ho vidím, he had been looking towards the temple. čo som ho videl, že pozeral smerom k chrámu. There was no doubt about who he is crying for. Vôbec nebola pochyba o tom, za kým plakal. This dog is one of my gurus who confirmed the teaching of Srila Prabhupada. Tento pes je jeden z mojich guruov, ktorí potvrdili učenie Šrilu Prabhupádu. The only price for Krishna consciousness are your sincere tears. Že jediná cena za Krišna vedomie sú tvoje úprimné slzy. Tears shed out of longing for the king and queen of Vrindavan, Shri Radha Krishna. A slzy, ktoré sú vyronené z túžby po kráľovi a kráľovnej Vrindavánu, Šri Radha Gopinatha. Yeah. So another example of taste, when Srila Prabhupada was here, Takže ďalší príbeh o chutí, keď tu bol Šrila Prabhupada, in Juhu, Bombay, bol z Juhu, z Bombay. there was one lady named Mrs. Single. Single. Bola tam jedna dáma, volala sa, že pani Single. Is that a word in Slovak? But in English it is. Oh, That okay. she's single. Oh, Okay, single, okay. Single. Okay. Takže bola tam jedna dáma, ktorá sa volala pani Singhal. Yeah, I pronounced it like single. So, one time, the devotees she invited devotees for lunch. A ona raz sa pozvala oddaných na obed. So Srila Prabhupada and two sannyasis came, Takže prišla Šrila Prabhupada s dvoma sannyasinmi. and they were waiting for her. A oni na ňu čakali. And then all of a sudden she opened the door and ran in the room A zrazu otvorila dvere a utekala do tej miestnosti with her friend. spolu s priateľom. She was playing a violin and singing a bhajan, Brijbasi bhajan. No a začala hrať na husle a spievať vrindavanský bhajan. So one of the sannyasis made a face and was rolling his eyes up. Oh no. Že jeden z tých sannyasinov sa tak zatvaril a hore pretačal očami. And Prabhupada said, no, this is spontaneous devotion. Šrila Prabhupada povedala, nie, toto je spontánna oddaná služba. She is a Vaishnava from birth. Ona je Vaishnava už od narodenia. You are just beginning to learn how to be a Vaishnava. Ty sa vôbec ešte len učíš, ako byť Vaishnavom. Okay. So we have one more exercise for us. It's on your paper. The one. Máme ešte jedno cvičenie pre vás, je to na vašom papieri. Yeah, this one. Yeah. It's on. You can show me this page. The second one. Toto ten druhý verš. Yeah. Now this verse explains Tento verš vysvetľuje, what should be our goal in life aký by mal as byť devotees. náš cieľ života ako oddaný. If you have more papers, then you can. Okay, give them. No, okay, you can share. Máte papier? Stačí? Potrebuje ešte niekto papier? Okay, it's alright. We can share. To them. môžete dať na plný a roztrhnúť, to je to isté. Všetrila papier. Anyway, yeah, if somebody does not have them, you can take off the bottom part of it. Ak niekomu to chýba, tak to roztrhnite na poli a dajte niekomu druhému polku. Okay. So this is all about goals of life. Takže to je všetko o cieľoch života. We all have different goals that we work for every day. Všetci máme rôzne ciele, pre ktoré každý deň pracujeme. What are some of the short-term goals that we work for Aké sú nejaké krátkodobé ciele, pre ktoré pracujeme in our life? Who can v tell me? našom živote? Čo by ste mi mohli povedať?
Kto by z vás mohol povedať niečo? Is that it, like material goals? Ako hmotné ciele napríklad. Yeah. Loan. Love. Loan. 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 Okay, you may have a loan to pay. Áno, Is že that what máš you're saying? Yeah. Okay. nejakú požičku, To pay your ktorú loan. musíš zaplatiť. To pay your loan. Že zaplatiť svoju požičku, to by I mohlo. mean, wages or like. You work Salary. Okay. Salary. Yeah, loan means you borrow something. Okay. Yeah, salary. Takže plat. Yeah, your goal is to get your salary. Takže tvoj cieľ je získať svoj plat. So while you're chanting japa, you may be thinking about this. Takže keď spievaš džapu, môžeš na tento premýšľať. What will I do when I get my salary? Čo spravím, keď získam výplatu? Any other goals we have? Ešte nejaké iné ciele máme? Maybe if you're a student to get your degree. Možno napríklad, keď ste študent, tak získajte svoj titul. Any other goals we have? Jaké ďalšie ciele by sme mohli mať? If someone wants to succeed in some career or Yeah, career success. Byť Okay. úspešný v kariére. Yes, Career. career success. Have a family. Family. Okay, that's another Založiť goal. si rodinu. Yeah, have To je family. ďalší cieľ. Yes. These are all goals, and when we're chanting Hare Krishna, we're thinking of these different goals. Takže toto sú rôzne ciele. A keď spievame Hare Krišna, tak premýšľame nad týmito rôznymi cieľmi. So now the second verse here explains what is the best goal to have. A tento druhý verš vysvetľuje, aký je najlepší, aký cieľ môže byť ten najlepší. So this is prema, love of God. To je préma, láska k Bohu. So I will sing the first line, Takže ja zaspievam ten prvý Aj. riadok. repeat after me, Prosím, opakujte po mne. and then we will sing it together. A potom spolu to zaspievame. Prema tana vina vyarta daridra jivan. Prema dana vina vyarta daridra jivan. Dasakari betam more deho prema tam. Dasakari betam more deho prema tam. Together. Prema dana vina vyarta daridra jivan. Dasakari betam more deho prema tam. Again. Prema dana vina vyarta daridra jivan. Dasakari betam more deho prema tam. Okay, translation. Takže preklad. Without love of God, my life is useless. Bez lásky k Bohu je môj život úplne zbytočný. Therefore I pray that you accept me as your servant Preto sa modlím, aby si ma prijal ako svojho služobníka. and give me the salary of ecstatic love of God. A dá mi výplatu extatické lásky k Bohu. So this time we will not do the exercise, but you can do this when you chant japa. Bring your mind back to realizing what is actually my goal in life. Takže teraz už nebudeme robiť to cvičenie s ďapou, ale vy si to môžete spraviť sami, že keď budete premýšľať nad určitými cieľmi, tak si spomente na tento verš, že čo je náš skutočný cieľ života. So the last thing I'd like to share with you is a letter from one of our youth, Gurukuli girl. Takže posledná vec, o ktorú sa chcem s vami podeliť, je list od jednej z našich Gurukuli dievčat, Who had a realization of what is prema, what is love, real love. ktorá mala realizáciu o tom, čo je préma, skutočná láska. Her father was dying in Mayapur and she came to visit him. Takže otec zomieral v Mayapure a ona ho prišla navštíviť. But this girl had left Krishna consciousness for many years, Ale toto dievča už dlhú dobu bola mimo Krišna vedomia. not practicing. Ona ako nepraktikovala Krišna vedomie. So this was her realization. Toto bola jej realizácia. When a soul passes from this material world to what we hope is the spiritual world, Takže keď duša odchádza z hmotného sveta tam, kde dúfame, že je to ako duchovný svet, what dominates our mind is the things we cannot explain. to, čo dominuje vtedy našej mysle, sú veci, ktoré nemôžeme vysvetliť. The answer is best left to Krishna. Odpoveď je najlepšie nechať na Krišnovi. As my father left this world, I pondered many things. Keď môj otec opustil tento svet, tak som premýšľala nad mnohými vecami. Why he did not make choices I would agree with. Prečo nespravil také rozhodnutie, s ktorými by som súhlasila? Why this material world was so hard for him. Prečo bol pre ňa tento hmotný svet tak ťažký? Why only death could give him the freedom he so long searched for. Prečo iba smrť by mu mohla dať slobodu, ktorú tak veľmi hľadal?
Again and again I searched for the answer, Znovu a znovu som hľadala odpoveď, only to come up with imperfect answers. ale prichádzala som iba na nedokonalé odpovede. I realized by nature this material world is imperfect, A ja som si uvedomila, že svojou podstatou je tento hmotný svet nedokonalý. and within it we are imperfect beings, A my vnútri sme nedokonalé stvorenia, making imperfect choices. ktoré robia nedokonalé rozhodnutia. Both within the fallacy of our material bodies in this material world, illusion, Ale v rámci ilúzie našich hmotných tiel a tohto hmotného sveta is the perfect lesson. existuje dokonalá lekcia. We must be peaceful in surrendering to a force outside of ourselves. Musíme byť mierni a odovzdávať sa sile, ktorá je mimo nás. Krishna, who knows more than we can ever conceive of. Krišna, ktorý vie oveľa viac, ako my vôbec môžeme niekedy pochopiť. My father was a good man, Môj otec bol dobrý človek. a man who did the best he could. Človek, ktorý spravil to najlepšie, čo mohol. You understand, with the cards he was dealt with in this material world. Vlastne s tými kartami, s ktorými hral v tomto hmotnom svete. He had one child, me, Nitaipada, On mal jedno dieťa, mňa Nitaipada. who he hoped would continue on the spiritual path. On dúfal, že budem pokračovať na duchovnej ceste, He stumbled on as a confused soul in the 1970s. na ktorej sa potácal ako zmetená duša v roku 1970. He was not perfect, Nebol dokonalý, but he felt every decision of his life with his very essence. ale precítil každé rozhodnutie svojho života ako veľmi tak podstatne. He was sensitive beyond what he normally showed his peers. Bol veľmi taký ako citlivý, aj keď ako bežne to neukazoval. And he seemed a man of mellow and composed nature. Zdal sa byť muž s takou sladkou a vyrovnanou povahou. Being a child of such an extraordinarily composed man Keďže som bola dieťaťom tak nezvyčajne rozvážneho muža, was not simple. ono to nebolo ľahké, As the calm exterior he showed the world, pretože ten taký studený vonkajšok, alebo pokojný vonkajšok, ktorý ukazoval svetu, did not always reflect the turmoil of what he felt within. nie vždycky odzrkadľoval ten chaos, ktorý cítil vnútri. But the philosophy of Krishna consciousness Ale filozofia Krišna vedomia always gave him answers, vždy mu dala odpovede and eventually a great peace. a na konci je veľký mier. I came to know my father in the 2.5 months I was in Mayapur. Ja som svojho otca spoznala za tie 2,5 mesiace, keď som bola v Mayapure. In a way I have never known him before. Spôsobom, akým som ho nikdy nepoznala. I knew him in the desperation and beauty of death. Ja som ho poznala v tom zúfalstve a kráse smrti. I knew him in the purest form of God, Ja som ho spoznala v najčistejšej Božej podobe, because I came to understand that Krishna is love. pretože vtedy som pochopila, že Krišna je láska. Pure prema is not different from God. Čistá préma sa nerozlišuje od Boha. In my father's last months, he experienced pure love of God. V posledných mesiacoch svojho života on zažíval čistú lásku k Bohu. Through the many brothers and sisters that constantly came Vďaka mnohým bratom a sestrám, ktorí neustále za ním chodili, to offer their love and service to my father. aby mu vzdávali lásku a službu. He experienced pure bhakti and was overwhelmed by it. A on vďaka ním zacítil čistú lásku a bol tým úplne pohltený. When death looms at your door, Keď smrť klope na tvoje dvere, there's no space for excuses, nie je žiadny priestor na nejaké výhovorky. only space for truth. Iba miesto na pravdu. Krishna is love, Krišna je láska. and my father knew that love through all of you. A môj otec túto lásku spoznal prostredníctvom vás všetkých. As a result, I came to know that love through all of you. A ako výsledok ja som spoznala tú lásku prostredníctvom všetkých vás. Unconditional love was present as devotees showered their love on my father. Takže bezpodmienečná láska tam bola prítomná, keď oddaní zasypávali môjho otca láskou. They showered their love on my father as a part and parcel of Krishna. Oni môjho otca zasypávali láskou, keďže bol nedeliteľnou čiastičkou Krišnu. This is the most profound lesson. A
to je tá najhlbšia lekcia. We do live in the material world. Žijeme v hmotnom svete. Krishna may not be present consistently. A Krišna nemusí byť neustále prítomný. In a way we can always comprehend him. Takým spôsobom, že by sme ho stále vždy pochopili. But he is alive in every living being. Ale je živý v každej živej bytosti. And the more we shower love on every living being, A čím viac každú živú bytosť zahrnieme láskou, the more we experience Krishna. tým viac zažívame Krišnu. Death is one way to experience Krishna. Smrť je jeden zo spôsobov, ako zažiť Krišnu. I remember all the ways I knew Krishna. Ja si pamätám všetky tie spôsoby, ktorými som poznala Krišnu. As the devotees came to love my father, Keď oddaní prišli prejaviť svoju lásku môjmu otcovi, when they knew he needed it. keď vedeli, že to vtedy potrebuje. Extreme circumstances bring out the best and worst in people. Extrémne okolnosti vytiahnu z ľudí to najlepšie aj najhoršie. From Mayapur I saw only the love. Ale v Mayapure som videla iba lásku. I from the bottom of my heart thank the devotees Z hĺbky svojho srdca som ďakovala oddaným. and ask of them in every circumstance, in every soul to see Krishna. In every circumstance, in every... Áno, bola som požiadaná, aby som za každých okolností a v každej duši videla Krišnu. For Krishna is pure love, pure prema. Pretože Krišna je čistá láska, čistá prema. By living this love of Krishna as he exists, Paramatma in every soul, A takže tým, že žijeme lásku ku Krišnovi, you live in constant love of Krishna. tak ako on existuje ako Paramatma v každej duše, tak žijeme potom v neustálej láske ku Krišnovi. This is the light of Krishna in Kali Yuga. A toto je svetlo Krišnu v Kali Yuge. This is the comfort you gave me Toto je komfort, ktorý ste mi dali, that allows me to move forward in this material world ktorý mi pomôže ísť ďalej v tomto hmotnom svete with love, joy, and peace in my heart. s láskou, radosťou a pokojom v srdci. We are imperfect beings. Sme nedokonalé bytosti We make imperfect decisions a rozhodujeme sa nedokonalo and do imperfect things. a robíme nedokonalé veci. But for my Father, for all his imperfections, Ale napriek všetkých svojich nedokonalostí môj otec was a kind man, bol láskavý a človek, loving man, milujúci človek, a man with an incredible sense of humor, človek s úžasným zmyslom pre humor and a razor-sharp intellect. a intelektom, ktorý bol ako ostrá žiletka. A man who held in his mind A človek, ktorý v svojej mysli držal the highest ideal for his god brothers and sisters. najvyšší ideál pre svojich duchovných bratov a sestry. We can only hope to not talk about and reminisce. Not only, we can, yeah, not only to talk about and reminisce. I remember. Takže môžeme iba dúfať, Hope, not only talk about and remember. Yeah. takže môžeme iba dúfať, že nebudeme len o tom hovoriť a spomínať si, But actually live the hopes of my Father ale v skutočnosti žiť nádeje môjho Otca in our steadfast love for Krishna, v našej stálej láske ku Krišnovi, as he exists in all living entities. keďže on žije vo všetkých živých bytostiach. Your loving kindness and service humbles me. Vaša láskavá láskavosť a služba vo mne vzbudzujú pokoru. Thank you. Ďakujem vám, vítaj. So she experienced the prema that is not only between you and Krishna, but it's with all living beings. Takže ona zažila tú prému, to nie je len medzi tebou a Krišnou, ale aj medzi ostatnými živými bytostiami. So in Vrindavan and Mayapur, if somebody is about to die, Takže keď vo Vrindavane a Mayapure niekto zomiera, all devotees go there. tak tam idú všetci oddaní. They have kirtan, they read from Prabhupada's books, Majú kirtán a čítajú z Prabhupádových kníh. and they help the devotee move on to the next life. Pomôžu oddaným, aby sa ďalej presunuli do ich ďalšieho života. Back to God. Naspäť k Bohu. So this was how this devotee experienced prema. Toto je spôsob, akým táto oddaná zažívala prému. Not only is this for Krishna, but for Krishna in everyone's heart. Nie len pre Krišnu, ale Krišnu pre v srdci každého. So now we have discussed about taste, about steadiness, and a little bit about prema. So we will stop here. Teraz sme hovorili o chuti, stálosti a trošku préme, tak tu skončíme.
If anybody has any questions, you can ask at Ak this má point. niekto z vás nejakú otázku, tak teraz sa môžete spýtať. Že vy ste spomínali, že na úrovni myšta je vlastne tá stála radosť, ale zároveň je tam aj to nešťastie z toho odlučenia, že to sa akože tak vlastne strieda, alebo sa to je naraz. So you mentioned that on the level of Krishna there's constant joyfulness. Yes. So is there also present the unhappiness from separation, or is it somehow like it changes one another? Okay, the question is about joyfulness. Is it only joyfulness, or do you feel the separation? Yeah, even you can. Yeah, you may also feel the separation, but according to the scriptures, that is also joyful. Takže môžete cítiť aj to odlúčenie, ale podľa písiem to je tiež radostné. It's part of your love for Krishna. Je to súčasť tvojej lásky ku Krišnovi. And in fact, they say that the separation is a higher pleasure than meeting. V skutočnosti hovorí sa, že to odlúčenie je ešte väčšia radosť ako to stretnutie. In the material world, it's not like that. V tom svete to však tak nie je. Why is it so wonderful? Why do you feel happy when you're separated from Krishna? Prečo sa cítiš taký šťastný, keď si odlúčený od Krišnu? It is explained by the authorities, the Goswamis, Toto vysvetľujú autority Goswami. that when Krishna is in front of you, then you have only one Krishna. Že keď Krišna je pre tebou, máš iba jedného Krišnu. But when you're feeling separation, then you see Krishna everywhere, so many Krishnas. Ale keď cítiš odlúčenie, tak Krišnu vidíš všade toľko Krišnov. You see Krishna in the air, you see Krishna in the trees, you see Krishna. Krišnu heart. vo vzduchu, v stromoch, v srdci. So Krishna is with you everywhere when you're in separation. Takže keď si v odlúčení, Krišna je s tebou všade. So you have more love for Krishna because you see so many Krishna in so many places. Vtedy máš viac lásky ku Krišnovi, pretože vidíš toľko Krišnov na toľkých rôznych miestach. But when you meet Krishna, there's only one place. He's just right here in front. Ale keď sa s Krišnom stretneš, tak je len na jednom mieste práve pred tebou. And when in spiritual world, when you think of Krishna, then it's the same as Krishna is there. A v duchovnom svete, keď si pomyslíš na Krišnu, tak je to rovnaké, ako keď tam Krišna je prítomný. Yeah. He's actually there with you. In each of the places you see him, you have a relationship with him, and you can feel that he is there. A on je tam v skutočnosti s tebou a na každom tom mieste, kde ho vidíš, tak on tam má s tebou nejaký vzťah. And that's why they say that the feeling of separation is the highest pleasure. Preto sa hovorí, že najvyššia radosť je pocit odlúčenia. Because you're actually meeting Krishna in your heart when you're feeling separation. Že keď cítiš odlúčenie, tak stretávaš s Krišnou v svojom srdci. And that meeting of Krishna in your heart is even more pleasurable than meeting him outside. Stretnutie sa s Krišnou v srdci je ešte radosnejšie, alebo dáva to viacej, je to viac príjemné, keď ho stretneš na vonok, externe. Sometimes, a lot of time when Krishna is with you, you have this fear of separation. A často, keď Krišna je s tebou, tak máš tento strach z odlúčenia. So then you can't really enjoy being with Krishna so much, because you have the, maybe he will go, you have the fear. Si to nemôžeš užiť to, že si s ním, pretože máš ten strach, že odíde. But all of it is happiness. Ale všetko je to šťastie. So actually our movement is to teach, Lord Chaitanya taught separation. Takže v skutočnosti Pán Chaitanya učil odlúčenie. So now is our chance to practice. We are now separated from Krishna. A teraz si to môžeme vyskúšať, teraz sme odlúčení od Krišnu. So we can, and the way we meet him is by chanting Hare Krishna, Spôsob, akým sa s ním stretneme, By spievanie Hare Krišna, devotional service. tým, že robíme oddanú službu. And we can feel the same pleasure of meeting him face to face by doing these things. A môžeme pociťovať rovnakú radosť, ako keby sme sa s ním stretávali tvárou v tvár, tým, že robíme tieto činnosti. Any more questions? Ešte nejaké ďalšie otázky? Yes. You said that if we don't use our house, our husband, our wife in the service of Krishna, then it will bind us Right. in this material world. Is it a good attitude to use people or husband, wife in the service of Krishna? This use mentality, or was it meant in a different way? Don't quite understand. Do you understand the question? I think I understand. Ty myslíš, že ako keby, že boli využívaní. Okay, so his point is that
if it's, okay, we should use our husband, but if it's not like we are using him in forcible way. Yeah, right. Maybe he does not want, but we are forcing him to. Yeah. Serve. Yeah, the point is that as opposed to using for ourselves, we allow them to be used by Krishna. Not that we use them. Maybe we should translate. Yeah, yeah. Čiže otázka bolo povedané, že keď používame veci ako dom, ale aj ľudí, teda manželku, manžela, službe Krišnovi, že nás akože prikutáva to, keď nepoužívame službe pre Krišnu, a že či je dobré mať takýto postoj, že používam niekoho, aj ľudí v službe Krišnovi. Či to nie je také využívanie. Či to nie je také využívanie. If it's good to use others, Yeah. and also people. Yeah, we should not think we are using them, but we are allowing Krishna to use them for his Sme to nemali service. brať tak, že my ich používame, ale že dovolujeme Krišnovi, aby ich použil na svoju službu. We can only encourage them, Takže môžeme ich povzbudiť. encourage them to serve Krishna. Môžeme ich povzbudiť slúžiť Krišnovi. Not that we actually use them. Nie, že skutočne my ich používame. Okay, any other questions? Ešte nejaké ďalšie otázky alebo komentáre? Po ktorú úroveň sa môžeme dostať bez duchovného učiteľa? To which level we can come without spiritual master? All the way. You can go all the way to prema. Dokonca ako celú cestu až k premu môžeš prejsť bez duchovného učiteľa. The spiritual master is meant to take you all the way to prema, back to Godhead. She asked ourselves without spiritual master. Oh, I thought you said with the spiritual. Že ona si myslela, že ty sa pýtaš s duchovným učiteľom. No, she asked like how far we can get Oh, by without ourselves. spiritual. Without spiritual master, you can come to like liberation, like nishta, just steadiness, mode of goodness. It's possible mode of goodness. Čiže kvalita dobrá je dobrá a je možná bez duchovného učiteľa. Čiže tú ništu, tú stálosť. Yeah, without spiritual master. Bez duchovného učiteľa. But you cannot go to the higher levels. Ale do tých vyšších úrovní už nemôžeš ísť. The impersonalists, they can get to the level of liberation. Čiže aj impersonalisti sa môžu dostať na úroveň oslobodenia, čiže kvality dobrá. But because they do not have the mercy of the spiritual master, they cannot go back to Godhead. Ale pretože nemajú milosť duchovného učiteľa, tak sa nemôžu vrátiť späť k Bohu. So yourself, you can come to the level of liberation. Takže sama môžeš prísť na úroveň oslobodenia. It will take many births without this guru. Ale ako bez guru, aj to ti vezme niekoľko zrodení. In Kali Yuga, it's very difficult to be in goodness. V Kali Yuga je to veľmi náročné byť v kvalite dobrá. Even if you try, there will be some contamination in your food, Dokonca aj keď sa budeš snažiť, vždy tam bude ako nejaké znečistenie, napríklad v tvojom in the jedle, air, in your vo work. vzduchu, v tvojej práci. So therefore, it's better to have help. Takže je lepšie mať pomocníka. Any other questions or comments? Nejaké ďalšie otázky alebo komentáre? We were speaking about false ego a lot. It is a good question to ask, how does false ego or even intelligence or mind, how do they look like? For example, if they are similar to our forms as we can see, our gross bodies, or are they different? Čiže otázka je, že či je dobre sa opýtať, veľa sme hovorili o falošnom egu, že ako falošné ego vyzerá, ale tak ako sa vidíme, že máme podoby určité, že či povedzme falošné ego, mysel, inteligencia, či majú nejakú takú podobnú podobu, alebo ako vyzerá. You cannot perceive the mind, intelligence, and ego with your senses, with your gross senses. Svojimi hrubými zmyslami nemôžeš vnímať mysel, inteligenciu a falošné ego. Just like if you look at somebody here and say, okay, can I see your mind? Ako napríklad, keby si sa tu na niekoho pozrel a spýtal sa, môže sa pozrieť na tvoju mysel? The answer will be no. Nobody can see the mind of somebody else. Odpoveď by bola nie, nikto nevidí mysel niekoho iného. But these subtle, they're called therefore the subtle body. Ale preto sa volajú jemnohmotné tela.
So how you can perceive them is described by Kapiladev in Srimad Bhagavatam. Čiže spôsob, akým ich môžeš vnímať, opisuje Kapiladev v Srimad Bhagavatam. They have certain symptoms. Each of them have different symptoms. Takže každý z nich má rôzne symptómy. The symptom of the mind is accepting and rejecting something. Symptóm mysle je, že niečo prijíma a odmieta. So if you say, I like this, I don't like this, that's the mind. Takže keď povieš, toto mám rád, toto nemám rád, alebo toto sa mi páči, nepáči, tak to je symptóm mysla. And symptoms of intelligence are doubt, discrimination, even sleep. A symptómy inteligencie sú pochyby, rozlišovanie a dokonca aj spánok. So when you are actually discriminating, when you make a decision, then that's intelligence. Keď rozlišuješ, keď sa rozhoduješ, to je inteligencia. Considering different points. Keď zvažuješ rôzne body. And if you have doubt, that's also a symptom of intelligence. Ak máš pochybu, to je tiež symptom inteligencie. The mind is very simple, just accept, reject. A myseľ je veľmi jednoduchá, proste príjma a odmieta. But intelligence is making plans. Ale inteligencia tá robí plány. How to accept something or how to reject something. Ako niečo prijať alebo odmietnúť. And then false ego is even more subtle. A falošné ego to je ešte jemnejšie. It is concept of ownership. To je koncept vlastníctva. I am this and this is mine. Ja som toto a toto je moje. The concept of what is the self, who I am. Poňatie toho, kto som ja. But Poňatie seba. because it's based on the body, therefore it's called false ego. Ale pretože je to založené na tele, preto sa volá falošné ego. That idea like I'm Slovakian, I'm American, I'm Indian. This To is napríklad, že som Slovák, som Američan, som false ego. tak to je falošné ego. This is not your real identity. Toto nie je tvoja skutočná totožnosť. It's a mistaken identity according to this body you have. Je to zle pochopená totožnosť toho, kto si ako na báze tohto tela. So you cannot see the mind, intelligence, ego, but you can perceive when they are present by their symptoms. Takže nemôžeš vidieť mysel, inteligenciu falošného ega, ale keď sú prítomné, môžeš ich vnímať podľa ich symptómov. You can look it up in 3rd canto, chapter 26. Môžeš si to vyhľadať v 3. kante v kapitole číslo 26. For more details. Keď chceš mať ďalšie detaily. Any other questions? Ďalšie otázky? Takže to ovládnutie hrubých a jemných zmyslov na seba naväzuje. So, control of gross and subtle senses are the like first gross sense, we control gross senses and then subtle senses. Yeah, usually it comes first gross, then subtle. Čiže väčšinou tak prichádza, že najskôr ovládame tie hrubé a potom jemné. For gross, the 4 regulative principles. Na ovládanie hrubých zmyslov máme 4 regulatívne princípy. But subtle is much more difficult. Ale tie jemnohmotné sú oveľa náročnejšie. Because then you have to control your eyes, your ears, your nose, your tongue. These are gross senses, but by your intelligence you control them. Pretože vtedy, aj keď oči, uši, nos sú hrubé zmysly, tak svojou inteligenciou ich musíš ovládať. And then controlling the mind, that's the most difficult. A kontrolovať mysel, to je to najnáročnejšie. And Bhagavad Gita says your mind is your best friend and your worst enemy. A Bhagavad Gita hovorí, že tvoja mysel je tvoja najlepšia priateľka a najhorší nepriateľ. Not somebody out there. Nie niekto tam vonku. Your mind is actually the one you have to control. V skutočnosti tvoja mysel je ten, koho musíš ovládnuť. When you think of Krishna and service, then your mind is your friend. Takže keď premýšľaš nad Krišnom a službou, tak vtedy tvoja mysl je tvoja priateľka. When you think of something in this world separate from Krishna, then your mind becomes your enemy. A keď premýšľaš nad niečím v tomto svete, čo je oddelené od Krišna, tak vtedy tvoja mysl je tvojou nepriateľkou. So we are trying to make our mind our friend. Takže my sa snažíme, aby naša mysl bola naša priateľka. Some of these subtle problems are adoration, distinction, fame. A niektoré z týchto ako jemnohmotných profit. Sorry, profit, adoration, and fame. Subtle
subtle Problems. objects. Yes. Yeah, so Čiže ale niektoré z týchto jemnohmotných problémov alebo objektov sú napríklad ako túžba byť zbožňovaný, adoration, yeah, and profit, adoration, and distinction. že proste chceš získať zisk a obdiv a také uznanie, slávu. Praise, fame, and profit. These Chceš are byť chválený, chceš byť slávny a chceš mať zisk z veci. to have desire for these things, then that is the, if you get free from this, then you're controlling your subtle. Takže keď si od tohto oslobodený, tak vtedy kontroluješ tú jemnohmotnú zložku. Vtedy ju ovládaš. These are subtle sense objects. Toto sú jemnohmotné zmyslové objekty. Any other questions? Nejaké ďalšie otázky? Okay, I'll go as to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Všetko sláva.